V sídlisku Ťahanovce vyšiel zamaskovaný vrah z podchodu a spustil paľbu na muža v aute. Obeťou bol Fadil Pasiača. Tamoši policajti ho podozrievali z distribúcie narkotík. V skutočnosti išlo v tomto prípade o boje z nepriateľených mafiánskych skupín. K objednávke popravy sa po rokoch priznal bos podsvetia Dušan Borženský. Dušan Borženský, známa postava niekdajšieho košického podsvetia. Za mrežami väznice si už odpikáva viac ako 17 rokov. No a tým, že sa dnes opäť postavil pred sudcu a priznal sa k ďalšej vražde, si pravdepodobne pomohol k prepusteniu na slobodu. Keď začal Juraj Ondrejčák alias Piťo rozprávať, označil Boržu ako muža, ktorý si u neho objednal vraždu kosovského Albánca Fadila Pasiaču. Bolo o ňom známe, že v Košiciach podnikal a bol údajným šéfom albánskej mafie. Jeho popravu vykonali vo februári roku 2000. S tým, že vykonávateľom mal byť jeden zo skupiny Piťovcov, ktorý už je pravoplatne odsúdený za tú vraždu. Prokuratúra sa zrejme uspokojila s tým, že sa Borža k tejto objednávke vraždy priznal a navrhli mimoriadne miernu dohodu o vine a treste. Rozumiete podanému návrhu na dohodu o vine a treste? Rozumiem. Sa vzájomne dohodlo, že sa upúšťa od uloženia súrneho trestu. To znamená, že za túto objednávku vraždy nebude píkať ani jeden deň navyše. 23 rokov za mrežami je podľa všetkých strán postačujúcim trestom. Jedná sa o to, čo sme dohodli vlastne s úradom špeciálnej prokuratúry, generálnej prokuratúry. Tento muž, člen najobávanejších zločineckých skupín v Košiciach, sa možno po týchto chodbách Košického súdu prejde čoskoro opäť. A to len preto, že bude žiadať o podmienečné prepustenie na slobodu. Podľa znaleckého posudku v tejto veci z psychiatrického hľadiska jeho pobyt na slobode nie je nebezpečný pre spoločnosť. Vyzerá to tak, že čakal len na tento deň. Odpíkal si totiž už 3/4 trestu. Nerad by som špekuloval, podľa mňa už ten termín je za nami. Kedy by mohol ísť na slobodu? Kedy by mohol vlastne požiadať o podmienečné prepustenie? Bude tak robiť alebo urobi tak? Rozhodne áno. Dušan Borženský ale o tomto kroku mlčí. Pán Borženský, môžem sa opýtať, budete žiadať prepustenie na slobodu predčasne? Bude otázkou následného posudzovania, a to aj s prihľadnutím na charakter a povahu jeho doterajšej trestnej činnosti, za ktorú bol stíhaný a respektíve aj odsúdený, ale nakoniec významné hľadisko tu zohrá aj možnosť jeho nápravy. Momentálne je v najmiernejšom stupni vzhľadom na dobré správanie, pretože za tých skoro 18 rokov, čo sedí, nebol disciplinárne postihnutý. Z Košíc